paní v starém, paní v lázi, snad to bude pozdě, ale jste naposled. Je taky zpravený. Ludí se tam moc se každý, tak to... Zali. Tak hledám, vedoucí, to máte dok. Kde si má ještě z mužerského? Pamětám. Už si musí veľa deti pamätať. Pamene nie, ale takto vizuálne. Nie. Ani, Adam. Nebude sa mazať. Bavíš. Nie? Rozšíri sa už potom dá. Keď už na to bude. Na krumple a na kyslé kapuste miniete potom. Na ostatní vám nevinde. No toto. Katka, musíme sa... Mi sa páči, dobrý deň. Krásne. Thank you.
Ivetka tu mala být. Slovenska 2013. Viete, aj ten Bernulák tú slovenčinu začal robiť tak, že taká najlepšia. Môžeme vidieť, baby zo Selkovej odstartovali rozdeľovať takže na druhý pokus, keď nám prestane pršať. Muži z Kozmálovec odštartovali, muži kombinovaní so ženami, tak by som chcel povedať, brečkárka je tam ženská. Ještě viac pomé!
Už ho vidíme, už se plaví, už v jeho podaní jsme viděli Hrnčiarov, v jeho podaní jsme viděli Kováčov, v jeho podaní jsme viděli už Baníkov a tentokrát k nám Hrnčiarovci přicházejí jako obuvníci. Pozrite se, chutná toto pekné plavidlo, Ľubko Hrnčiar jako aj Maroš. Je Matúš Mádel a tá tučnučka Lienka so svojimi boxeristickými rukavicami je Hanka Mikušková. Takže to sú traja chrobáci. Pozbuďte, nech sa tešia detičky. Palkovej škatulke Lienka, ukáž sa v plnej paráde. Takže aj zápalková škatulka môže byť. A zápalkou sa páduje. Pána zňa stabilne. Šťastie, že nás tá búrka obišla, áno, a toto je pekné. Ľubko Hrnčiar už je vonku za svojím plavidlom a prišiel pozbudiť druhých plávajúcich. To je pekné, že je medzi netradičnými plavcami takáto súdržnosť. A my tu máme Jacka Sparrowa. Vidíme, či to není Jack Sparrow. A formulou, ktorá sa im rozišla cestou, ale však formula nie, to je normálne bežná záležitosť, že formula narazí a rozbije sa, tak sa aj to stalo aj tentokrát. Tradične, netradične, toto je Adam a Andy. Takže títo ľudia sa dohodli, že včera dneska mi volá, my prídeme. Tak to je dobré, že čo, za také, čo sme večer pri pive vymysleli. Tak pozrite, čo vymysleli večer pri pive, že sa dá plávať aj na hajzlových dverách, prosím pekne. Takže aj to sa dá, aj dúfam, že ich potom zavesíš pekne krásne, doma naspäť. Ako z filmu, presne tak, ako to bolo v rozprávke, ako vycvičiť draka. Či skôr tým lepšie, budete mať už teraz druhú cenu, zase rodinný splav, zase nepôjdete. Ale to nevieme, ako dopadne, to necháme na porotu. Tak a teraz drak prechádza hlavným koridorom a prichádza pred samotnú porotu. Takže porota teraz zbystrí všetky svoje zmysly. Takže za chvíľočku prebehne slávnostné vyhodnotenie. Kto ste zvedaví teda, ako to skončí, tak neodchádzajte. A samozrejme, už vôbec nech neodchádzajú
tí, ktorí boli na plavidlách, ktoré sú tu, zostanú vystavené, takže si ich môžete zblízka pozrieť. Tu nám prichádzajú aj permoníci, ktorí boli tiež doteraz pravidelne účastní. Tohto ruku im to nevydalo. Permoníci, musíte to natiahnuť, lebo to nevidím čítať. Poďte bližšie. Permoníci v dave. Poďte. Skrytý bez plavidla tento rok. Fandia všetkým rozhodnutým splaviť hrot bez prekážok. Krásne! To je nádhera. Takže permoníci nás prišli aspoň takto pozbudiť. Permoníci, či ste doma? No, jasné, od konca to vidím. Máme tu štvrtú cenu. Je to tá nepopulárna krumplová medaila. V tomto roku sme ocenili jedného emigranta, ktorý emigroval z plavidla. Náš obuvník. Čo sa tam udialo? Šrajkukas. Ale prežil si. Nadradili ste v tomto prípade a podľa názoru poroty sa prepracoval drak ohnívák. Boli ste perfektní, nesto páči. Super nádra. Chalani, poďte mi ho. Poďte. Krásny kus. Na druhom mieste. Pozor. Toto je už, by som povedal, veľmi vážna situácia. Podľa vás. Druhé miesto, kto? Zdravá chrobáci! Aha, takže naše pkávači sú dobrí, skutočne chrobáci. Boli vynikajúci. Pozrite sa, ako živný film, ako keby z obrazovky vystúpili. Nádhera. Úžasný kus, najväčšie plavidlo v stredoslovenskom kraji a druhé najväčšie na brehách. Čierna perla z Labuanu. A čierny Maroš Brieška. Maroš a piráti nástup na scénu. Gratulujem sa. Postavte sa takto. A samozrejme, hlavnú cenu venuje obec v reji, v tomto prípade živé prasviatko. Všetci, ďakujeme vám krásne a prajeme vám príjemný zvyšok dnešného dňa. Ahoj!